Nové mesto nad Váhom je lídrom v oblasti výstavby mestských nájomných bytov. Len tento rok odovzdalo do užívania 63 bytov a 2. septembra sa... Stretávame sa pri príležitosti losovania bytov, ktoré mesto odovzdáva záujemcom o byty. V priestoroch mestského úradu sa zišli záujemcovia, ktorí museli splniť... Podmienky sú stanovené všeobecne záväzným nariadením mesta. Podľa toho komisia postupovala a žiadosti vyberala. Tentokrát sa odovzdával o niečo menší počet bytov než naposledy. 22 bytov žiadosti máme zaevidovaných, komisia obdržala 32, alebo bolo vybraných 32 žiadosti a z týchto 32 žiadateľov bude 22 vylosovaných. Všetky byty sú dvojizbové. Výhercom všetkých ďalších dvojizbových bytov gratulujeme. Radovan Mazár, Televízia Pohoda.